Čo poteší starých rodičov na Vianoce viac ako roztomilý pozdrav od svojich vnúčat? Ale čo ak má iba 2 roky? Pomalené. Dávajte pozor, máme pre vás niekoľko tipov. Na úplný základ budeme potrebovať tenký kartón, štetec, tieto tri farby, hnedá, zelená a biela, a nožničky a detské nožičky. Kartón roztrinieme na tri časti. Toto kasti. Narysieme si farbu. A natrieme nožičku. Poriadne nožku pritlačíme, aby sa poriadne otlačilo. Tak sa nejako by to malo vyzerať. Teraz si natrieme zelenou farbou ručičku. Ručičku otlačíme. Jej, pozrite. Teraz ideme robiť hnedou farbou. Teraz pristúpime k druhej časti, keď už máme otlačené nožičky a ručičku. Budeme na to potrebovať lepiac pištol, fixky, lepidlo, nejaké také ozdobky, stužky, gombičky, tak hviezdu a čierny a hnedý papier. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. A pozdravy máme hotové. Ahoj.